praskliny noci. V tichu sa rodí ozvena, slovo, čo sa bojí vyriecť. Ako kameň vo vode šíri sa do kruhov, ktoré sa nikdy nestratia. Svetlo sa láme na úlomkoch noci. Čas praská v dlaniach ako ľad pod nohami. Ticho praská a v praskline sa rodí hlas. Iskra vzoru zapaľuje tiene a v nej sa rodí jemný dých svetla. Rany nie sú prach, sú cestou ďalej. Hviezdy neumierajú, len menia nebo. Koniec je bránou, samota most.